Dom kultúry v Hlohovci sa 7. mája zmenil na miesto v ďalekom Oriente, kde nechýbalo tajomstvo ženskosti a krásy prostredníctvom brušných tanečníc. Benefičnú show pripravilo Nerife Orient Studio Piešťany. Celý výťažok z vystúpenia bol darovaný nadácii Dobrý aniel. Divákom sa predstavili tanečnice z Hlohovca i okolia a nie nadarmo podujatie nieslo názov Kúzlo Orientu. Orientálny tanec je veľmi starý, pochádza až od obdobia Sumerov a zachoval sa vlastne do dnešnej doby, hlavne v arabských krajinách. Zväčša sa tancuje orientálny tanec ako ľudový tanec v Egypte, v Turecku, v krajinách Perského zálivu a podobne. S tým, že samozrejme ako každý iný tanec bol ovplyvnený inými rôznymi štýlmi tancov. Dnes uvidíte vlastne aj tie staré historické tance a vlastne aj moderné štýly, ktoré boli ovplyvnené, ako napríklad arabo-flamengo alebo trajbo, ktorý vznikol len v minulom storočí, potom rôzne iné rekvizity, ako sú napríklad hodvábne vejáre, ktoré pochádzajú z Číny a podobne. Naučiť sa to samozrejme dá. Myslím si, že ešte nezažila som žiadnu žiačku, ktorá by sa to nenaučila. Všetko chce čas. Je to pohyb, ktorý je pre to telo troška neznámy, tak na začiatku človek môže mať taký dojem, že to nezvláda, že proste, že tie pohyby sú kockaté a nie ladné a plynulé, ale myslím, že všetko len chce čas. Je záujem žien o tento tanec u nás na Slovensku? Áno, samozrejme. Tento tanec rozvíja ženskosť a vyslovene takú krásu vnútornú tej ženy. A jednou z fantastických výhod je aj to, že nepotrebujete partnera. Ďalšou výhodou je aj to, že nemusíte byť modelka, aby ste mohli tancovať. Takisto nemusíte byť ani veľmi mladá. Môžete začať v ktoromkoľvek veku. Moja najmladšia žiačka má 5 rokov a najstaršia 72.
Ako dlho vy tancujete tento orientálny tanec? Už je to pomerne dosť dlho, stále sa mám čo učiť, stále sa vlastne učím, nie je to tanec, ktorý by som sa učila úplne od malinka, ako napríklad arabské ženy. A učiteľka moja pôvodná, ktorá mám vlastne k tancu priviedla, je Randy. Mám aj iných učiteľov z rôznych krajín, cestujem aj po svete a snažím sa vlastne čerpať aj od iných učiteľov. Je to krásne, je to moja vášeň a plánujem v tom pokračovať ešte veľmi, veľmi dlho. Každá tanečníca sa považuje za umelkyňu a je úplne jedno, či je štíhla, vysoká, malá, chudá, je to úplne jedno. Podstatné je to, aby ten tanec naozaj vychádzal zo srdca. To isté platí aj pre naše ženy. Kde by mohli prípadne záujemkyne nájsť vás alebo tento tanec? V Hlohovci priamo v AXA klube tancujeme každú stredu od 5. až do večera do 8. A v Piešťanoch mám vlastné orientálne štúdio na juhu, volá sa Nerife Orient Studio. Vystupujeme po rôznych častiach Slovenskej a Českej republiky. Mojím cieľom není ani tak vystupovať, skorej predávať tú krásu toho tanca ďalej a učiť ženy a vlastne nie len ten tanec ako taký samotný, ale učiť ich troška vlastného sebahodnotenia, z vlastnej takej sebaúcty a naučiť sa byť ženou. Ja hovorím mojim dievčatám, že každá, ktorá príde ku mne do štúdia alebo vôbec do kurzov, sa stáva časom ufonkou. Poprvé pretože je úžasná, F ako fantastická a O ako okuzľujúca.